Súbojmi pod vysokou sieťou začali vo štvrtok ľubovnianske hry. Tie tohto ročné budú trvať do 25. mája a okrem volejbalu si žiaci základných škôl na území mesta i 8-ročného gymnázia zmerajú sily v tenise, basketbale, šachu, malom futbale a kráľovnej športu, ľahkej atletike. Žiaci, ktorí dosiahnu najlepšie umiestnenia, budú potom starú Ľubovňu reprezentovať na medzinárodných pretekoch partnerských miest vo Vsetíne. V nedeľu 6. mája sa v Revúce uskutočnil 8. ročník Revúckeho pohára mládeže v karate. Zúčastnilo sa ho aj 27 pretekárov zo Starej Ľubovne, ktorí sa v silnej konkurencii nestratili a domov si priviezli 16 medailí. Tie najcennejšie Samo Truska, Radoslav Karabinoš a Oliver Barlík, ktorý ku zlatu v kumite pridal aj triumf v súťaže kata. V celkovom hodnotení sa tak staroľubovňania umiestnili na 3. mieste spomedzi 23 klubov Slovenska. Na futbalovom štadióne a ihrisku základnej školy na Komenského ulici rozohrali minulý týždeň obvodné kolá v malom futbale. U chlapcov bol záujem nepomerne vyšší, do súťaže sa totiž prihlásilo 16 tímov, ktoré organizátori rozdelili do 4 skupín. Turnaj vyhrali a školský pohár napokon získali mladší žiaci základnej školy Komenského, ktorí vo finále porazili rivalov z Novej Ľubovne 7-0. Tretí skončili chlapci z Podolínca. U mladších žiačov sa suverénnymi víťazkami stali dievčatá z Kuban, ktoré budú okres reprezentovať na krajskom kole v Prešove. 9 základných škôl plus 8-ročné gymnázium si v máji brúsilo zuby na titul okresného majstra v basketbale žiačok. Boj sa napokon zúžil na 2 týmy, ktoré mali vo svojom strede hráčky ŠŠK Basket. Víťazkami sa stali gymnazistky Terézie Vancovej, druhé skončili Novoľubovňanky a tretia základná škola v Kamienke.